Želovce prvýkrát, ale tušil si vôbec, kam ideš? Takže zdravím všetkých ľudí. Netušil som, kam idem, až keď som si nedal do GPS-ka, že kde idem a videl som, že to je smer Veľký Krtiš, tak už som vedel, no. Čiže v týchto končinách si nikdy nebol? Bol som akože na okolí, ale tuto v Želovciach som ešte nebol. No všimol som si hneď, ako si prišiel, že ťa obkolosilo obrovské množstvo detí, ktoré sa s tebou chceli fotiť. V akej miere je to pre toho umelca záväzok, že vlastne im musí byť nejakým vzorom? Myslíš na to? Keď tvoríš, keď vystupuješ na pódiu. Na týmto som nerozmýšľal, lebo ja, keď som s chalami začal robiť, keď som začal robiť hudbu, tak nebolo to na zameranie na deti, naša hudba, ale proste postupom času ma začali rodičia označovať a deti chodia na naše koncerty, takže potom neskôr som to začal vnímať, že proste máme aj takých fanúšikov, aj dospelých, že proste máme fakt všetky vekové kategórie. A tie deti sa väčšinou nahrnú na teba preto, lebo oni nemajú nejaké zábrany, oni proste keď vidia nejakého svojho obľúbenca, tak rovno idú za ním a idú za ním sa fotiť a čo chcú. Keď sa niekomu dlhodobo darí, čo to robíš s jeho egom? Stalo sa ti tak, ako mnohí speváci hovorili, že počasie im niektorí kamoši hovorili, že padni na zem, poď zase na zem, lebo už ulietávaš. Stalo sa to aj tebe, alebo povedal ti to niekedy niekto? No, ja si nemyslím, že by som si ulietal. Však viete, že som mal kauzu v minulosti, takže to ma akože tak dalo na nohy. Predtým som bol taký, že frajírek, ale proste ak som si zažil nejaké takéto tie negatívne a zlé veci, tak vtedy som si proste tak uvedomil, že no, som taký iný, že už nemám také veľké ego, jak si sa pýtal. Takže som taký pri zemi, pokorný, vážim si každých ľudí. Sice niektorí na mňa hovoria, že som arogantný, alebo nejak na mňa nadávajú, ale to preto, lebo som im trňom v oku a proste keď je niekto známy, tak musí s tým rátať, že má nejakých ľudí, čo ho nemajú radi a proste sú ľudia, čo ma majú radi, vieš. Takže nemôžeš chcieť od ľudí, aby ťa mali všetci radi, vieš. A to tí, čo ťa nemajú radi, tak musí sa k tomu postaviť ako chlap a má to uprdel. Vtedy som bol taký frajírek, ale potom som zistil, jaký je život proste a som si uvedomil pár vecí vtedy, že nemal by som byť taký frajer, no. Proste dalo mi to veľa do života. Dneska je piatoček, je posledná skladba na záver? To väčšinou máme prvú a poslednú. Uvidíme, väčšinou zábava sa odvíja aj od toho, ako vybavíte aparatúru. Takže keď je zlá aparatúra, tak môže tam byť hociaký spevák, môže tam byť hociaký interpret s veľkým menom. Aj môže urobiť hociakú show, ale proste keď tam není dobrá aparatúra, tak sa môžeš postaviť aj na hlavu takže uvidíme, ako ste vybavili aparatúru. No akože my stále, keď niekde dojdeme, urobíme bordel. Jasne, tak nech sa darí, ďakujem veľmi pekne. Čaute.